Vážení páni poslanci a poslankyne, poprosím vás, aby ste sa prezentovali. Prezentovaných je 9 poslancov Mestského zastupiteľstva. Dnešného rokovania sa ospravedlnili poslanci. Pán poslanec Baran, pán poslanec Benčo, pán poslanec Jenčo, poslanec Lapčák Miroslav, Roman Lazúr, pani poslankyňa Ondrušová, pán poslanec Smolák, pán poslanec Trop, pán poslanec Zahorian, pani poslankyňa Hurná, pán poslanec Jančík, pán poslanec Lapčák, Jan, pán poslanec Štefánko, pani poslankyňa Lenková a pán poslanec František Daniš. Nakoľko je prezentovaných iba 9 poslancov Mestského zastupiteľstva, Mestské zastupiteľstvo nie je uznášania schopné, dnešné rokovanie Mestského zastupiteľstva sa nebude konať. Náhradný termín konania Mestského zastupiteľstva, respektíve pozvánka na ďalšie Mestské zastupiteľstvo bude doručená. Dnešné Mestské zastupiteľstvo týmto končím. Ďakujem vám všetkým za účasť.